Štefánik. Príbeh hrdiny. Poroba. Habsburskí panovníci odvodzovali svoju moc priamo od Boha. Polovicu tisícročia ju upevňovali aj sobášne. Prvostupňová príbuznosť predkov sa negatívne prejavila v telesnej a duševnej výbave panovníka. Rakúsky cisár a český král Ferdinand I. bol svojou mysľou stelesnením detského dobra. Navyše trpel epilepsiou, ale ľud mu za jeho dobročinnosť dal meno Ferdinand Dobrotivý. Veličenstvo sa malo držať otcovho príkazu. Nič nemeň. Rakúsky panovnícky rod mal na uhorský kráľovský trón dedičné právo. Cisár ako kráľ Ferdinand V. vládol 10 miliónom obyvateľov, z ktorých väčšina neboli Maďari. Maďarské reformné hnutie chcelo dosiahnuť väčšiu samostatnosť od Viedne a vytvoriť z Uhorska jednotný maďarský štát. Otec vlasti, gróf Ištván Széchenyi, bol za prirodzenú asimiláciu nemaďarov. Bojovník proti Viedni, šľachtický liberál Lajos Kossuth nemaďarskými etnikami opovrhoval. Vrátane slovenského, z ktorého sám pochádzal. Bol za násilnú maďarizáciu. Slovenský život sprevádzali šovinistické osobné vyhrážky a nadávky Slovákom do panslávov a nepriateľov vlasti. Vyjadrenie Tod nemember, Slovák nie je človek, bolo bežné. Srdce bylo, premohla ho však obava, aby Slováci neboli obvinení z národného odporu. Preto sa iba osobnosti slovenských evanjelikov obrátili na svojho zákonného najvyššieho biskupa, ktorým bol katolícky kráľ. Aby vaše veličenstvo najmilostivejšie ráčilo nás, svojich najvernejších poddaných, vziať pod svoju najvyššiu ochranu a milostivo ráčilo nariadiť, aby sa výchova našich detí za ľudí a občanov a najmä náboženská výchova diala v materinskej reči. Predseda štátnej rady arcikniežia Ludvík prevzal slovenský prestolný prosbopis 5. júna 1842. Kossuth sťažnosť panovníkovi vyhlásil za zradu evanjelického náboženstva a maďarstva a žiadal potrestanie vinníkov. Prosbopis 3 mesiace putoval do Budína na vyjadrenie palatínovi Jozefovi a potom o pol roka skončil odkazom o nevyslyšaní prosby. Na osude prosbopisu sa námestník profesora na evanjelickom líceu v Prešporku Ľudovít Velislav Štúr a jeho druhovia Jozef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža utvrdili, že Slováci môžu odolať maďarizácii len ako svojbytný národ so zjednocujúcim jazykom. Keď Štúra odvolali, jeho študenti na protest odchádzali z lícea. Jeden z nich, Janko Matuška, im v marci 1844 napísal hymnickú pieseň. Slováci ožili, predložili ďalší prestolný prosbopis, vydali prvú publikáciu v Štúrovčine, založili celonárodný spolok Tatrín. Štúrovci písali o problémoch krajiny, o potrebe odstrániť poddanstvo, o nastolení rovnosti ľudí pred zákonom.
objasňovali Slovákom svojbytnosť národa a ich občianske práva. Katolícki Bernolákovci podporili iniciatívu Štúrovcov. Na zasadnutí Tatrína 10. augusta 1847 spoločne prijali Štúrovčinu za slovenský spisovný jazyk. O štvrť roka uhorský snem v Prešporku začal rokovať o návrhoch nových zákonov. Jedni smerovali k pokrokovým zmenám, iné viedli k zmene Uhorska na Maďáriu. Ale v Paríži koncom februára 1848 zvrhli panovníka a vyhlásili republiku. Vo Viedni 13. marca vypuklo povstanie. Zhromaždenie v Pešti 15. marca vyjadrilo, že maďarský národ si želá mier, slobodu, jednotu, ministerstvo, s ním v Pešti, národnú gardu, národnú banku. Panovník nebol proti. 18. marca s ním za jediný deň schválil rozhodujúce zákony. Vznikla prvá uhorská vláda. Revolučné dianie vnímali Štúrovci ako príležitosť pre celonárodné vystúpenie. Na zhromaždení v Brezovej rečnil Hurban. Ak neukážeme teraz niečo veľké, stratíme storočia a kliatba zaľahne na naše hroby. Jeho kaplán, Ľudovít Jaroslav Šulek, mal petíciu z Brezovej predložiť na stoličnom zhromaždení v Nitre. Ale už pred ním ho uväznili za národnostné pobúrovanie. O jeho osude nevedela ani sestra Ľudovíta, manželka Pavla Štefánika, farára v Krajinom. Šulek bol uvrhnutý do žalára v Komárňanskej pevnosti. Živý z nej už nevyšiel. Z miestnych petícií a porady národovcov v Liptovskom Mikuláši sa zrodil prvý slovenský národný politický program žiadosti slovenského národa, ktorý vyhlásili 11. mája 1848. Slovenský národ v uhorskej vlasti preciťuje po 900-ročnom sne ako pranárod krajiny tejto. Prevoláva všetky národy uhorské k rovnosti a bratinstvu. Požaduje na základe rovnosti zriadiť jeden celouhorský snem a snemy každého národa. Zaviesť do obecného rokovania miesto maďarčiny materinský jazyk, vrátiť ľudu nehnuteľnosti, o ktorej ich obralo pánstvo. Odpoveďou bol zatýkač na Štúra, Hurbana a Hodžu. Slovenskí vodcovia unikli do Prahy na slovanský zjazd, ktorý sa skončil bojom na barikádach. Cisársky generál Vindišgrec ich tu hodlal obesiť. Stihli však odcestovať ku Chorvátom a Srbom. S ich podporou začali pripravovať povstanie na Slovensku. Dňa 16. septembra 1848 vznikla vo Viedni Slovenská národná rada. O dva dní sa k jej vojsku, prichádzajúcemu na Slovensko, pridávali stovky dobrovoľníkov. Na zhromaždení ľudu na Myjave 19. septembra Hurban ako predseda Slovenskej národnej rady vyhlásil Slovenské povstanie. Rada sa odmietla podriadiť uhorskej vláde. Iniciovala zmeny v úradoch a vymenovala splnomocnencov pre jednotlivé mestečká a dediny. William Šulek, brat uväzneného Ľudovíta, sa stal splnomocnencom pre obec Krajiné. Dobrovoľníci boli úspešní v boji pri Brezovej. Obsadili starú Turu, ktorá vyhorela. Vodcovia spoznali úskalia ozbrojeného zápasu. Neduhy ľudu i vlastné. A ich klamstvá nepriateľa. Po porážke pri Myjave, nahnevaní na vlastných, odišli 28. septembra na Moravu. Ale William Šulek neodišiel, zostal brániť Krajiné. Chytili ho na fare svojho švagra Štefánika. Väznili ho vo Vážnici v Hlohovci a postavili pred štatariálny súd. Šulek zobral všetku vinu na seba. Odmietol zdať sa svojho národa. Bol odsúdený ako burič na trest smrti obesením. Na jeho popravu 20. októbra 1848 sa prizeralo aj panstvo na čele s barónom Jesenákom. 3 dni visel na šibenici, potom ho pod ňu aj pochovali. O 6 dní na to tu popravili splnomocnenca Karola Holúbyho. Jeho posledné želanie znelo: pochovajte ma vedľa Šuleka. Po povstaní bolo popravených viac ako 100 Slovákov. Viacerí sa zachránili útekom do Viedne.
Panovník vyhlásil uhorskú vojnový stav a utiekol do Olomouca. V arcibiskupskom paláci 2. decembra dobrotivý Ferdinand abdikoval. Na cisársky trón nastúpil jeho 18-ročný synovec František Jozef. Uhorský snem ho však za panovníka neuznal. Generál Windischgrätz po Prahe a Viedni obsadil aj Pešť. Uhorsko zachvátila občianská a národná vojna. Po prísahe cisárovi nová zostava slovenských dobrovoľníkov prispela k víťazstvu v bitke pri Budatíne. Ich počet narástol na 3000 mužov. Úspešné vojenské operácie umožnili Štúrovi a Hurbanovi, aby pôsobili ako celoslovenskí vodcovia. Dňa 20. marca 1849 reprezentatívna deputácia na čele s katolíckym kňazom Jozefom Kozáčkom odovzdala cisárovi prosbopis, ktorom v mene celého národa zložili sľub vernosti a prosili. Aby slovenský národ, skoro 3 milióny silný, bol uznaný ako národ v určitých zemských hraniciach a boli mu udelené také ustanovizne, ktoré by Slovensko pevne spojili s ostatnými krajinami rakúskeho mocnárstva. Cisár ich odkázal na ústavu. Košutovo-honvédske vojsko však na jar dosiahlo veľké víťazstvá. Radikáli 14. apríla zosadili z kráľovského trónu Habsburgsko-Lotrinskú dynastiu. Uhorsko sa stalo republikou a Lajos Kossuth jej správcom. To urýchlilo dohodu cisára s cárom o intervencii ruskej armády. Maďarská revolúcia sa dostala do beznádejnej situácie. Veliteľ Artur Görgey 13. augusta pri Világoši s 20-tisícovým vojskom kapituloval. Potom nasledovali popravy. 6. októbra v Pešti bol zastrelený prvý predseda uhorskej vlády Lajos Baťáň, v Arade 13 veliteľov. Celkovo bolo popravených 114 osôb. Medzi nimi aj barón János Jesenák. Viliama Šuleka prežil o 9 mesiacov. V jeseni Slováci pozbierali nevídané množstvo podpisov za národné práva, oddelenie od Maďarov za slovenskú korunnú krajinu. Deputácie sa hrnuli do Viedne. Dobrovoľnícky zbor zaisťoval zvyšky porazených gárd a vojska. 21. novembra bol s parádou rozpustený. Z prosbopisov a žiadostí cisárska vrchnosť neuskutočnila takmer nič. Slováci boli súčasťou jej hry, aby prežila v zložitej dobe. Veľkým úspechom však bolo zastavenie agresívnej maďarizácie. Štúrovci vzkriesili svoj bytný národ, dali mu spisovný jazyk, bytostný politický program a revolučnou aktivitou aj vlastný historický dej. V čase popráv a žalárov mnohí chceli prežiť. Za vinníka svojich činov a postojov často označovali Hurbana. Ten ich mal údajne poblázniť. Tak sa vyviňoval aj švagor Šulekovcov Pavel Štefánik. Ale dlhy za zbranie po Viliamovi Šulekovi mal zaplatiť on. Verejnú zbierku na ne zorganizoval Hurban. Revolučné udalosti sa dotkli aj štvoročného, jediného farárovho syna. Presuny ozbrojencov pri krajinom vyvolali jeho zvedavosť. Ďaleko za dedinou sa pýtal, sú to naši? Unavené chlapča zaspalo v priekope. Aj to sa stalo súčasťou pamäte rodu. Hurban a Štúr neboli pre Viedeň vodcami pre budúcnosť. Prvý si sotva ubránil miesto farára v Hlbokom. Druhému nepovolili ani vydávanie novín. Žili pod policajným dozorom. Keď v Modre 12. januára 1856 Ľudovít Štúr zomrel, nebolo ho za čo pochovať. On prvý do zanikajúceho spoločenstva Slovákov vložil dušu svojbytného národa, zdôvodnil jeho zjednocujúci jazyk, nastolil požiadavku vlastného spravovania sa. Smrť oca národa viedla k zjednoteniu národovcov. Definitívne sa presadila aj upravená slovenčina. Organizátori žiadosti slovenského národa Štefan Marko Daxner a Ján Francisci zvolali do turčianskeho svätého Martina reprezentatívne zhromaždenie,
ktoré prijalo 6. júna 1861 Memorandum národa slovenského. Žiadalo uhorský snem: Poprvé, aby osobnosť národa slovenského a vlasteneckosť reči slovenskej zákonom pozitívnym uznaná bola. Podruhé, osobnosť našu národniu uznať v priestore pod menom horňouhorského slovenského okolia. Ale deputácii vedenej Franciscim sa nedostalo ani oficiálneho prijatia. Biskup Štefan Mojzes, rozhorčený postupom úradov, sa obrátil na panovníka. Odovzdal mu sťažnosti, požiadavky a návrh na ustanovenie a organizáciu slovenského okolia. Kráľ potom schválil stanovy Matice slovenskej. Jeho majestát prispel k zmenám v školstve a úradoch v prospech slovenčiny. A tým aj k vzniku slovenských gymnázií. V novembri memorandového roku zomrel 17-ročnému Pavlovi Štefánikovi otec. Spolu s matkou zostal bez akýchkoľvek zdrojov. Osudy rodu a životné situácie ho formovali osobnostne aj národne. O 2 roky zo solidarity s vylúčenými študentmi z Lícea odišiel do Banskej Štiavnice, kde aj zmaturoval. Na štúdia do Viedne a Rostoku mu pomohol Hurban. 5. júla 1863 si Slováci oboch vyznaní uctili tisícročie príchodu svätého Cyrila a Metoda, vyvolených aj za patrónov slovenského okolia. A o mesiac, 4. augusta, sa v Martine zišlo zakladajúce zhromaždenie Matice slovenskej, ktoré zvolilo do jej čela vynikajúce osobnosti celorížského významu, katolického biskupa Štefana Mojzesa a evanjelického superintendenta Karola Kuzmányho. Ožila nádej aj na politický úspech. Ale v najbližších voľbách z 25 slovenských kandidátov nebol zvolený ani jeden. Podľa spôsobu vládnutia a stavu rakúsko-maďarských vzťahov sa menila aj situácia slovenského národa. V prvom poloroku 1867 vznikom uhorskej vlády, odhlasovaním spoločných zákonov a korunováciou Františka Jozefa za uhorského kráľa sa z rakúskeho cisárstva stalo Rakúsko-Uhorsko. Cieľom uhorskej vládnej politiky bolo od počiatku budovať štát jediného štátotvorného národa, a to maďarského. Pri realizácii výlučne maďarskej štátnej idei sa v Uhorsku začali uplatňovať brutálne spôsoby. Za článok Čomu nás učia dejiny bol Hurban odsúdený na pol roka väzenia vo Vacove a pokuty. Stačili vzniknúť spolky. Spolok svätého Vojtecha a Živena. William Pavlíny Tóth sa stal prvým predsedom Slovenskej národnej strany. Do života prichádzali prvé stovky slovenských vzdelancov z gymnázií v Revúcej, kláštore pod Znievom a v Martine. V roku 1874 boli obvinené zo svojej existencie a zrušené. O rok prestal byť zakladajúcim členom Matice aj panovník. Podpísal jej rozpustenie. Mladý Štefánik sa predtým stal kaplánom na Myjave. Tu sa zoznámil s Albertínou Zuzanou Jurenkovou, dcérou brezovského notára. V tom čase sa oddeľovalo od brezovskej cirkvi 5 obcí. Nová, košarišsko-priepasnánska cirkev získala samostatnosť a za farára zvolili Pavla Štefánika. Zo Sobáša na Myjave 4. júla 1871 odišli na košariská. On mal 27 rokov, ona 18. Mali zveľadiť začínajúce cirkevné spoločenstvo, založiť si rodinu a postaviť Boží stánok. Deti sa rodili z lásky, ale mená dostávali podľa istého plánu. Prvým potomkom bola Ľudmila Albertína, potom Igor Branislav. V tom čase otec zasadil pred kostolom lipy. Potom Olga Ludovíka a Pavel Svetopluk. Po nich Elena Antónia. Za 7 rokov Bertinka porodila 5 detí. Ďalší mal prísť chlapec. A prišiel. Dňa 21. júla 1880 pred polnocou. Planetou jeho osudu sa stal Mars.
Na Milana Rastislava ho krstil mijavský farár, švagor, Panaj, manžel otcovej sestry Antónie. Krstným otcom bol ďalší švagor, Štefan Fajnor, manžel sestry rodičky. O prvých dňoch Milan neskôr napísal. Bol som slabej konštrukcie telesnej. Tichunko som priležal vo svojej kolébke a spal som vodne v noci. S pomocou starších súrodencov si osvojoval spôsoby správania sa, spoznával spoločenské a prírodné prostredie. Infekčné choroby boli časté a lieky žiadne. Milan mal šťastie. Smrť nezobrala za ruku jeho, ale o 2 roky mladšieho Fedorka. Táto udalosť ovplyvnila jeho osobnosť. Pavel Štefánik patril k najvernejším aj najobľúbenejším Hurbanovým priateľom. Najväčší bojovník proti porobe rád navštevoval košarišskú faru. Poroba nie je prehrou. Poroba je vždy len zlo. Kto je na vine? Je práve z nej sa zrodí vzdor. Ten večný prameň nádeje žiť svojbytne. Hoci aj na kopci, kde sú hviezdy bližšie ako more. Svet dieťaťa je bezrozmerný. Studnička pod vrbou je veľkým jazerom, pramienok z nej je s prítokom mora, kúsok borovičej kôry námornou loďou. Nie je zlé zostať dieťaťom. Keď vo februári 1888 mal Jozef Miloslav Hurban pohreb, maďarská vrchnosť poslala žandárov zahrabať vykopanú jamu a nariadila ho pochovať na okraj cintorína. V 80. rokoch uhorská vrchnosť v trenčianskej stolici slovenským rodičom násilím odobrala stovky detí a presídlila ich na dolnú zem s cieľom, aby stratili pamäť na rodičov, rodný kraj, rodnú reč. Súčasťou oficiálnej vládnej politiky bol nátlak na zmenu slovenských priezvisk podľa odporúčaného zoznamu. Kto si zmenil takto priezvisko, dostal odmenu 3 zlatky. Uhorsko bolo krajinou brutálneho národnostného útlaku. Štefánikovie chlapci v ňom študovali. Milana rodičia volali Milanenko. Bol vzhľadom na svoju drobnosť a chudorľavosť miláčikom rodiny. Bohabojný, malý Slováčik sa mal v Šamoríne naučiť po maďarsky. Po otcovi a bratoch šiel v roku 1890 na Prešporské líceum. Igor s Paľom boli ako otec, vzdorovitý a odbojný. Najnebezpečnejší deň pre nich bol 15. marec, najväčší maďarský štátny sviatok. Štefánikovci, vychovávaní na tragédii Šulekovcov, nechceli kričať Alien Košút. Za takúto vlastizradu boli študenti vylučovaní zo škôl, v lepšom prípade preložení. Z Prešporku putovali Štefánikovci do Šoprone. Náklady na 3 študentov začali byť nad finančné možnosti košarišského farára. Ten sa sústavne zadlžoval. Po roku v Šoproni pokračoval Milan na líceu v Sarvaši. Tu zažil oslavu zaujatia vlasti, teda príchodu Maďarov do Karpatskej kotliny pred 1000 rokmi. Milenárne oslavy v roku 1896 sa konali v duchu štátnej idei o jedinom maďarskom politickom národe s úplnou ignoranciou nemaďarov. Na Devíne postavili Arpádov obelisk. Na Zobore obelisk víťazstva. V Prešporku súsošie husárov s Máriou Teréziou. Milanovi Štefánikovi sa mali spolužiaci vyhrážať, že ak nebude volať na slávu Košúta, zhodia ho z balkóna. Sarvaši dospieval a hlavne v lete 1898 tu úspešne zmaturoval. Otec chcel mať z Milana stavebného inžiniera. Syn začal na jeseň študovať českú techniku Karlovej univerzity v Prahe s podporou spolku Československá jednota.
študoval stavebné inžinierstvo, ale zaujali ho aj prednášky Karla Zengera o astronómii a Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý študentov neučil dogmy, ale myslieť. 20. storočie Milan privítal už na filozofickej fakulte. Astronómia a filozofia ho však v chápaní človeka, spoločnosti a sveta dostali do úplnej opozície voči otcovi. Od príchodu do Prahy bol Štefánik aktívny v spolku slovenských študentov Detvan. Jeho predseda, medik Vavro Šrobár, mu bol vzorom. V roku 1902 sa predsedom spolku stal Milan a orientoval ho k Československej jednote a časopisu Hlas, ktorý založil Šrobár s Pavlom Blahom, organizátorom Slovensko-českej vzájomnosti. Veľký význam mal pre neho letný semester, ktorý absolvoval súčasne na Politechnike a Univerzite v Cürichu. Mal možnosť počúvať svetoznámych profesorov, zoznámiť sa s prístrojmi observatória, študovať odbornú literatúru. Následne pracoval v optickej dielni Emila Schéra v Ženeve. Po návrate napísal do Masarykovho času články o maďarizácii, ktorými získaval pozornosť českej verejnosti k tragickej situácii Slovákov. V uhrách sa dejí veci, ktoré úžasem a odporem musí naplniť každého čestného človeka. Pre Štefánikov spôsob myslenia je príznačné, že si za tému doktorskej práce vybral záhadnú hviezdu Novu v súhvezdí Kasiopeja. Profesor Grus hodnotil jeho prácu ako encyklopedický prehľad. Profesor Strouhal ako dostatočnú na to, aby robil rigorózne skúšky. Štefánik dostal z filozofie výbornú, z astronómie a fyziky dostatočnú. A to len 2 dni pred promóciou. Na promóciu 12. októbra 1904 prišiel otec a syn mu pripravil prekvapenie. Na návšteve u Františka Bílého, riaditeľa Žižkovskej reálky, požiadal o dovolenie zasnúbiť sa s dcérou Lidunkou. Jej matka mu to vyhovorila. Po chaotickom kroku syna v takej vážnej veci sa Pavlovi Štefánikovi preťažko odchádzalo z Prahy. Otázkou bolo aj, čo vlastne bude Milan robiť. Riaditeľ mu chcel pomôcť, ale doktor Štefánik by si musel urobiť patričnú skúšku, aby mohol učiť. Ale ten, ovplyvnený myslením astronóma a fantastu Camilla Flammariona, už dávnejšie sníval o Paríži. Zdroje na začiatok života v ňom chcel získať od brata Igora, farára v Bárskej Palánke. Nepochodil. Uhorský pas na vycestovanie do Francúzska však dostal. V neistej prítomnosti urobil rozhodnutie pre jasnú budúcnosť. V noci 18. novembra 1904 Prahu opustil. Bez potrebných peňazí, ale s pevnou vierou, že chce byť vedcom hvezdárom. Štefánik už rok o sebe šíril, že má v Paríži dobré výhliadky. Napísal aj báseň, ktorú zhudobnil Mikuláš Schneider a spoločnou piesňou sa uchádzali o priazeň Idy Kosackej. Ročný Štefánik si do Paríža prináša presvedčenie, že vo vede dokáže veľké veci. Ubytuje sa v centre mesta, Hôtel de Nation, na ulici Les Écoles, na ktorej sídli Sorbonne. Neďaleko je Panteón. O pár dní nemá na hotel a živobytie. V bohatom Paríži je hlad ešte hroznejší. Píše rodine, priateľom v Prahe a známym v celej ríši. Úpenlivo prosí o finančnú pomoc pre vznešené zámery začínajúceho vedca. Botta žiada, aby poslal pomoc rýchle, lebo už len raz za deň je.
Prvé peniaze dostal od katolíckeho kňaza vďaka Ludmile Vrchlickej, manželke veľkého poéta. Pôžičkou mu pomohol učiteľ Jozef Maliak z Iloku. Ale v rodine čakajú pomoc od Milana. Pre otca je Paríž pelech hriechov všetkých druhov. Štefánik tu nachádza českú umeleckú kolóniu. Böttinger, Kafka, Šimon, Španiel, Štrimpl. Zorientujú Štefánika v miestnych pomeroch, aby nebol smiešný, má sa predovšetkým naučiť poriadne po francúzsky. On ich uvádza do inšpiratívneho sveta hviezd, udivuje schopnosťou rozprávať príbehy a schopnosťou získavať si ľudí. Štefánik prichádza do Paríža v podstate na blind. Jeho vedecká nádej vyrastá zo Zengerovho odporúčania Milana Flammarionovi. Ten však nemá pre neho miesto. Ale presmeruje jeho nádej na zakladateľa astrofyziky Žila Jansena, ktorý je však v zahraničí a nevedno, kedy sa vráti. Milan živorí na hranici ľudskej existencie. Domov nepíše nič konkrétne. Sťahuje sa bližšie k Séne. Aj on už sa vezie na kolotočí pôžičiek a zmeniek. Keď sa konečne na jar 1905 stretol s Jansenom, Štefánik na neho zapôsobil. A keď mu ešte vylepšil prístroj, legendárny balónista zobral 24. apríla 1905 neznámeho cudzinca ako eléva do štátneho observatória v Meudone. To znamenalo, že bude študovať, skúmať, používať prístroje podľa pokynov riaditeľa. Za to nebude platiť, ale nedostane ani frank. Od počiatku je jasné, že sa stotožnil s vedou, na ktorú nemá prostriedky. Na jar 1905 sa Milan v Paríži zoznámil s Marženkou Neumannovou zo zámožnej rodiny v Mielníku. Pre Štefánikov vedecký rast je možnosť pracovať v Meudone obrovským šťastím. Zahlbí sa do výskumu slnečného žiarenia a získava si riaditeľovú dôveru. Ten mu dovolí bývať na pracovisku a poveruje ho aj výskumom v observatóriu, ktoré navrhol sám Eiffel. Ale to je na Mont Blancu vo výške 4810 metrov nad morom. Pozná svoje zdravie a srdce, ktoré ho za vše vystraší. V svojom živote dosiaľ nevyšiel na poriadny vrch. Zdravie syna poznajú od malička jeho rodičia. Po ozname, kam pôjde, mu otec radí. Je veľmi pravdepodobné, že by ťa sprostred cesty nahor museli polomŕtvého späť odniesť. Syn môj drahý, odstúp od tohto plánu. Ctižiadosť a slávy bažnosť nech ťa nezaslepujú. Rady mu dá aj spolupracovník Gaston Milošo, ale výjsť musí sám. Veď už je členom francúzskej astronomickej spoločnosti. Ráno 17. júna vychádzajú zo Šamony dvaja hvezdári, Milošo a Štefánik, ale aj dvaja horskí vodcovia, tesár a nosiči. Cestou po ľadovci pršalo. Večer sú na Grand Mulet vo výške 3050 metrov. Tam je deň odpočinku. Tretí deň vo veľkej snehovej búrke prídu do útulne na Bos. Štvrtý deň, 20. júna, pod večer, hvezdári a vodcovia dosiahnu observatórium na vrchole. V noci ich zafúka, vychádzajú cez strechu. V nečase zostávajú na vrchole uväznení 2 týždne. Pre mnohých v dolíne sú už mŕtvi, ale oni nechtiac vytvoria svetový rekord v dĺžke pobytu na vrchole. 3. júla začínajú zostupovať. Na druhý deň sú v Šamony. To je radosti, keď sa vracajú živí tí, ktorí už dávno považovali za mŕtvych. A otec zďaleka synovi prizvukuje. Odpíš kartu aj národným novinám, aj slovenskému týždenníku. Nech obecenstvo slovenské zvie, kde si. Košarišťania sú na teba hrdí. Za 8 mesiacov od fantazijných plánov cez sociálnu mizériu a výskumnú príležitosť, Štefánik nachádza cestu ku chrámu vedy. Často síce nevie, či bude zajtra jesť, ale ako vedec vie na 10 ročia dopredu, kde vo svete musí byť, aby mohol pozorovať úplné zatmenie slnka. Stanovište skúmania najbližšieho zatmenia bude 30. augusta v Alcosebre pri Valencii, z vesmírneho hľadiska pod nosom Paríža. A Jansen so Štefánikom počíta.
ale jemu hrozí, že túto vzácnú príležitosť stratí. Hrozný pocit. Môže vôbec povedať, že nemá peniaze ani na cestu? Čo chce skúmať a kde, keď nedôjde ani len do Španielska? Toto je osudový moment jeho hvezdárskej kariéry. V poslednej chvíli posiela riaditeľovi Bílemu list o svojej finančnej situácii a prosí ho v mene vynikajúcej vedeckej príležitosti, aby mu pomohol. Český jazykovedec mu telegraficky pošle 350 zlatých. Štefánik dostihne Jansenovú výpravu pri Barcelone. Valko Sebret pozoruje spektrum korony, jeho zelenú čiaru aj prevracajúcu sa vrstvu. Nastavenie prístrojov upravuje pri jednotlivých fázach zatmenia. To trvá len necelé 4 minúty, ktoré si vyžadujú absolútnu koncentráciu mysle, zraku, pohybov hvezdára a šťastie. Chyba sa napraviť nedá. Výsledky jeho zrakového pozorovania sa zhodli s fotografickým. Nováčik Štefánik sa prejavil ako zručný a rozvážny bádateľ. Hvezdári sa tešili veľkej pozornosti verejnosti. Prijal ich aj španielský kráľ. Milan sa chváli rodine, ako blízko neho stál, vďaka astronómii. Jansen oceňuje Štefánikovú činnosť a jeho prínos. Pozýva ho do Oxfordu na zjazd Medzinárodnej únie pre spoluprácu vo výskume Slnka. A 8. októbra číta prvú Štefánikovú vedeckú správu v akadémii. Práve v ten deň sa po roku na košariska do rodiny a uhorskej reality vracia nový človek. Vedec Štefánik. Počas pár mesiacov sa Štefánik prejavil ako talentovaný praktický hvezdár. V januári 1906 sa v žiadosti o štipendium Českej akadémie hodnotí. Doteraz nemám vedecké zásluhy, ale chcem odhodlane pracovať, aby som sa stal užitočným členom ľudstva. V Prahe mu nevyhoveli, ale Jansen mu poskytol ďalšie prístroje. 2 mesiace s Milošom pracujú na vylepšení spektroheliografu, prístroja, ktorým možno fotografovať slnečné žiarenie o vybratej spektrálnej čiare. Ich správa bola publikovaná aj v prestížnom časopise The Astrophysical Journal, ale administrátor Medonskej hvezdárne Henri de Lander prínos autorov zľahčuje. Štefánik žije vedou. O mesiac je opäť na Mont Blancu. S ruským astronómom Alexejom Ganským z hvezdárne v Púlkove pri Sankt Peterburgu pozorujú povrch Slnka a pokúšajú sa určiť rotáciu Venuše. Čo vidia, zakreslia. Milan Štefánik chce slúžiť svojmu národu vedou. Pavel Blaho sa činí v Skalici medzi roľníctvom. Je dušou slovensko-českých vzťahov. Z Budapešti prebúdza Slovákov k životu Milan Hodža. Vo voľbách do snemu na jar 1906 napriek vládnúcemu šovinizmu bolo zvolených 7 Slovákov. Živena každoročne organizovala augustové slávnosti v Martine, ktoré boli významnou súčasťou života slovenskej spoločnosti. Šrobár pomohol k zvoleniu Andreja Hlinku za farára v Ružomberku, ten zasa robil kampaň Šrobárovi vo voľbách do snemu. Oni neúspeli. Spišský biskup Alexander Párvy však podriadeného suspenduje z farského úradu. Za údajné poburovanie pred voľbami sú odsúdení do žalára. Hlinka na 2 roky, Šrobár na 1. Česi za Slovákov protestujú na manifestácii v Prahe a v rakúskom parlamente. Najaktívnejší slovakofil Karel Kálal pripravil memorandum o maďarizácii pre norského nositeľa Nobelovej ceny, spisovateľa Bjørnstjerne Bjørnsona a pre Tolstého, aby Slovákom pomohli. Vedecká prax, čítanie správ v akadémii a ich publikovanie posilnili Štefánikove vedecké ambície. Novú príležitosť vidí v úplnom zatmení, ktoré bude 13. januára 1907 v Strednej Ázii. Francúzska akadémia ho tá vysiela, ale financovať si ju musí opäť sám. Jeho milá Marženka mu bez podpisov požičia 6500 zlatých. V košarišských pomeroch je to hodnota 110 kráv. Cestuje do Sankt Peterburgu. Riaditeľstvo Pulkovskej hvezdárne mu povolí pripojiť sa k jej expedícii. Okrem vykoľajenia vlaku pred Taškentom sa im všetko darí.
Na stanovišti v Uraťube majú zmontovaný 13-metrový ďalekohľad a preskúšané všetky prístroje. Počasie je ideálne. V najdôležitejší deň však sneží. Zdrvený Štefánik posiela do akadémie správu. Obloha zatiahnutá mrakmi. Ani jedna expedícia zatmenie nevidela. Prístroje zbalia a pošlú späť. Ganský a Štefánik cestou navštívia v Jasnej Poliane Leva Nikolajeviča Tolstého, ktorého osobným lekárom je Slovák Dušan Makovický. Cestovateľský zážitok a nadšenie zo stretnutia s velikánom literatúry nemôžu zakryť neúspech expedície. Koľko úsilia, námahy a peňazí vyšlo na zmar. Miesto slávy má Milan najväčšie dlhy. Do Paríža sa vracia cez Prahu. Do Bílých príde v najnevhodnejšiu chvíľu. Práve na slávnosť zasnúbenia Lidunky so synom riaditeľa gymnázia Šetelíka. Príbeh sa skončil, akoby nie jeho vinou. Za Štefánikovej neprítomnosti v Paríži sa vyhrotil spor s Delandrom. Pre nadšeného vedca Štefánika sú však dôsledky sporu kruté. Už nemá možnosť pracovať s prístrojmi Medonskej hvezdárne. Ťažko chorého ho, takmer ako zaťa, Jansenovci vezmú na liečenie do Šamoní. Napokon dostáva za svoju vedeckú činnosť aj Jansenovú cenu s odmenou 2000 frankov. Júna 1907 kráľ podpisuje zákon ministra školstva a po neho o úplnej maďarizácii ľudového školstva. Björnson zverejňuje, že ak by sa na mierovom kongrese v Mníchove zúčastnil Aponi, ktorý týranie Slovákov riadi, urobil by všetko preto, aby bol zo sály odstránený. Tolstoj filozofuje o potrebe odstrániť štát. Ružomberský farár s veriacimi postavili nový kostol v rodnej obci Černová. Párvy stanovil deň po sviatky. Účasť na nej Hlinkovi nepovolil. Dňa 27. októbra 1907 žandári streľbou do farníkov spôsobili smrť 15 ľuďom. Tí chceli len zabrániť vrchnosti posvetiť kostol bez ich farára, ktorý v tom čase prednášal v napajedlách. Šrobár bol prvým lekárom na mieste tragédie. Svetom prehliadaný národ sa v čiernom závoji vynoril priamo v centre Európy. Tragédia v Černovej sa stala životnou silou vzájomnosti a spolupatričnosti Čechov a Slovákov. A Hlinka hrdinom slovenského vzdoru. Na jeho vystúpení v Prahe bola aj Milanova chorá sestra Marinka. Bratovi napísala, akú mala radosť, keď ho potleskom vítali a nadšene počúvali. 30. novembra Hlinka nastupuje do väzenia v Segedíne. Po ňom Šrobár. 40 farníkov z Černovej, občanov tisícročného štátu, je odsúdených za trestný čin násilia proti vrchnosti. Celkovo na 30 rokov väzenia. Milanov spasiteľ, 84-ročný Pierre Gilles César Janssen, pred štedrým dňom zomrel. Milan je na dne, nádejí veľa nemá. S Josefom Valotom, majiteľom pozorovateľne na BOS, sa však zhodnú na stálej organizácii Montblanských observatórií. Aj z tohto dôvodu Štefánik v lete 1908 trikrát vystúpi na Mont Blanc. Okrem meteorologických prác zisťuje, v akom stave je Jansenovo observatórium ohrozené trhlinou priamo pod ním. S Valotom robia jeho komisionálnu obhliadku. Uvedomuje si, že poriadny hvezdár má mať svoje observatórium. Rozmontuje veľký ďalekohľad a dá ho s ďalšími prístrojmi zniesť do Šamony. Tu sa zoznámi so senátorom Emilom Šotampom, ktorý mu pomôže vybaviť cestu do Alžíra a Tunisu. Dva mesiace tam hľadá vhodné miesto pre hvezdáreň. Našiel iba jedno. Zažije však fungovanie francúzskej koloniálnej a protektorátnej správy. A Štefánik je skvelým pozorovateľom spoločenských pomerov. Severoafrická cesta vyprahnutého Štefánika sa skončí v Londýne, v objatí Maženky. Farára Pavla Štefánika národnostný útlak gňavil celý život. Príkoria bral ako božie skúšky, za ktoré nakoniec príde odmena. Jeho synovi, ktorý si dáva nereálne ciele, stále hrozí osobné stroskotanie.
Opakuje mu, že je to spôsob žitia podobný Ikarovi. Chce syna viesť k zdravému telu a duchu. Ostatné má vedec ponechať na Božiu vôľu. Nasleduj Petra, ktorý keď tonul vo vodách genezareckých, stiahol ruku po Kristovi úzkoslivo volajúc: Pane, pomôž mi. A Pán vytiahol ho z hlbiny. Ale puto syna s otcom je silnejšie ako nesúlad vo veciach nebies. Rodina početná, trápení veľa, peňazí málo. Bez Milana by to všetko otec nezvládol. V ich vzťahu je najsilnejšia vzájomná ľudská pomoc. Ona je nad všetkým ostatným. Počasie neraz obrátilo na vnívoč plány aj náklady hvezdárov. Aparáty, ťažšie ako vzduch, ako sa vtedy hovorilo lietadlám, preto okamžite upútali ich pozornosť. Konštruktéri, letci, dosahovali rekordy, dostávali ceny. Mali tisíce obdivovateľov. Odvážny Štefánik patril k tým prvým pasažierom. Svet ostal v nemom úžase, keď Louis Blériot 25. júla 1909 preletel Lamanšský prieliv. Onedlho Štefánik prosí Gustava Eiffela o nadviazanie kontaktu s leteckými odborníkmi. Chce lietať a lietaním sa aj živiť. Študuje fyzikálne a technické otázky lietania. Hodlá vyriešiť problém stability lietadla vo vzduchu. Milan letí mysľou od ľadu Mont Blancu do vzdušného priestoru, ale v skutočnosti bude mesiace na vode. Štefánik má pozorovať zatmenie na Tasmánii a vykonať astronomické pozorovania v Polynézii. Bez odporúčania z Paríža by jeho plány s observatóriom nemali žiadnu šancu. Od úradov nedostal ani cent. 12. marca 1910 vyplával na lodi George Washington zo Cherbourgu do New Yorku. Cieľom je Tahiti, kde 18. mája chce pozorovať prechod Halleyho kométy medzi Zemou a Slnkom. Šíri sa, že má kyanidový chvost, ktorým otrávi ľudstvo. Ľudí už otravuje alkohol. Aj brata Paľa, ktorý pracoval v židovskom podniku Hungry and Restaurant so slovenskou kuchyňou na 1. Avenue. Milan sa zoznamuje s krajanmi, novou národnou silou. V New Yorku, Washingtone a Chicagu sa pokúša získať mecéna pre výstavbu observatória. Márne. V San Francisku mu však za hvezdárske prístroje vyrúbia clo. 3000 frankov, zostane mu 80. Necháva všetko na Božiu vôľu. 27. apríla je v centre Tahiti. Nad prístavom na vrchu Mont Fair buduje provizorné observatórium. Zriaďuje nové meteorologické stanice. Na prechod kométy pred slnečným diskom hvezdári čakali celé desiatky rokov. Keď prišiel dlho očakávaný deň, oblohu zastreli mračná. Milan, ďaleko od Paríža, aj od Košarísk, hľadá pokoj. Objavuje inú kultúru, iný ľud, inú prírodu, prapôvodné životné pravdy, zvyky a rituály, voňavé ovzdušie, čarovné kvety a ženy, milióny podvob nekonečného mora. Z Paríža oznamujú, že mu prezident povolil pobyt vo Francúzskej republike. V raji čaká na ďalšie zatmenie. Na ostrov Bavau, v súostroví Tonga, prichádza s anglickou a austrálskou expedíciou. V deň úplného zatmenia, 28. apríla 1911, je zamračené. Na poslednú chvíľu mení plán pozorovania. Namiesto postupného fotografovania fáz zatmenia fotografuje medzi mračnami slnečnú koronu. Získa výborné fotografie. Štefánikovo vyjadrenie, že na fotografii v oblasti so zníženou svietivosťou sa sotva dá nájsť stopa po koronálnej hmote, znamená, že postrehol jav, ktorý bude vysvetlený až v budúcnosti. Má neuveriteľné šťastie. Jezuita Páter Meis mu poskytne peniaze na návrat z Vavau. V ktorom si hoteli v Sydney čaká na syna matkin list. Jako najvzdialenejší vesmírny lúč. Nedá sa z neho vyčítať prítomnosť, iba to dávno minulé. Stačí však aj to. Svetobežník, čo chce všetko nové o vesmíre,
obracia tok času. Ozve sa bôľ srdca za svetom pod bradlom. Čo bude s rodičmi, Marinkou? Čo bude s národom? Predkovia, matka, reč, duša, pocity. To si ty. Si to ty. V auguste sa Štefánikovci stretávajú v rodnom hniezde. Obdivujú otcovú záhradu. Jej klenotom sú žlté ruže od Hurbana. Ale je tu aj slzavé údolie. Všetci žijú v biede a dlhoch. S Marinkinou chorobou sa rodina zmierila. Ona sa však stále dožaduje pomoci. Aj tri staršie sestry majú hory problémov. Len sám Milan vie, v akej kaši je. Silvestra a Nový rok trávi u Neumannovcov v Mielníku. Dá im recept na tortu. 16 dekagramov cukru sa trie 10 minút so 4 žltkami a pridá sa tuhý sneh. Za vybudovanie observatória na Tahiti z vlastných zdrojov Francúzska akadémia udelila Štefánikovi prestížnu Wildovú cenu. Vo februári jeho správu o pozorovaní zatmenia čítal v akadémii génius Henri Poincaré. So zostavovateľom katalógu hmlovín severnej pologule, Bigurdánom, pozoruje 17. apríla prstencovo úplné zatmenie v Kormeji. V Parížskom observatóriu sa pripravuje na zostavenie katalógu hmlovín južnej pologule, teda opäť pôjde na Tahiti. Milan Rastislav Štefánik sa dňa 27. júna 1912 stáva občanom Francúzskej republiky. Má nádej, že od štátu získa zdroje na dokončenie a vybavenie vlastného observatória. Na úplné zatmenie slnka do Brazílie ide vybavený skvelým ďalekohľadom. V mestečku Passa Quatro je však 10. októbra zamračené a prší. Na ďalšie zatmenie musia hvezdári čakať 2 roky. Vedec Štefánik vie, čo sa deje vo svete a kam smeruje. Chce, aby sa na Vianoce roku 1912 stretla pri rodičoch početná rodina. Nepodarí sa to. 20. januára farár Štefánik na pohrebe vo výchre a mraze prechladne. O 3 dni ide s Marinkou do Viedne k svetoznámemu neurológovi doktorovi Redlichovi, ktorý potvrdí jej diagnózu sklerózy cerebrospinális multiplex s tým, že choroba sa už dá liečiť. Nádej vyzdravenia je krytá hvezdárovou šlachetnosťou. Srdce mi stíska, keď pomyslím na tvoje úlohy a položenie, na tie prekážky, ktoré ti treba premáhať. A pripomína si nový sľub, že pred Tahiti sa ešte príde odobrať. Na tento tvoj sľub s istotou rátame a tešíme sa predom na tvoj príchod. Ale na otca sa už rúca celý svet. Dostáva mozgovú porážku a 15. apríla 1913 zomiera. Keď ho niet, deti pochopia, čím pre nich je. Nádejou všetkých je už len Milan. Ten ešte povzbudí ubolenú, dušou blízku sestru Olgu v Spišských Vlachoch. Bratia a priatelia však počuli od Parížana aj slová. Bude vojna a my budeme na frontoch stáť proti sebe. Na ministerstvo námorníctva myslia na vybudovanie základne pre francúzske lode a staníc pre plánovanú celosvetovú rádiovú sieť, schválenú už v zákonoch. Pre Štefánika je to príležitosť dostať provizorné observatórium v Papete do systému zariadení francúzskeho štátu. Štátny záujem v tomto prípade určuje ministerský potajomník Anatole de Monci. Na lodi France 30. augusta vypláva z prístavu Le Havre. Smer USA. Cieľ Tahiti, Panama, Ekvádor. Na Tahiti zisťuje možnosť výstavby telegrafickej stanice, stav observatória, venuje sa obchodnej spoločnosti.
Panamský prieplav, ktorý začali stavať Francúzi, dokončili a ovládli Američania. Je zrejmé, že výrazne ovplyvní dopravnú aj mocenskú situáciu vo svete. Štefánik popri ňom prejde oboma smermi. Hlavným cieľom cesty je však Ekvádor. Práve na jeho území hodlajú Francúzi vybudovať základňu pre francúzske lode. V minulosti tu ich geodetické expedície zamerali rovník, ktorý dal štátu aj názov. A riaditeľom observatória tu je Poincarého študent Tufiño. Štefánik prichádza vlakom do ekvádorského hlavného mesta Kita 26. novembra. Američania si aj tu strážia kontinent. Briti za oceán. Nemci sem prenikli pred ostatnými. Štefánik na rokovaniach s prezidentom Placom a ministrami majstrovsky narába s hodnotou ekvádorskej cti a vlastenectva a francúzskej kultúry. Dosahuje dohody o francúzsko-ekvádorskej spolupráci pri výstavbe telegrafickej siete aj so stanicou na Galapágach, o reorganizácii systému meteorologickej služby, astronomického observatória a jeho výskumu, aj ohľadne koncesie na výstavbu železnice Bahia Quito pre novú francúzsku firmu. Francúzsky vyslanec Frank Castel v správe do Paríža píše: Nemôžem než vydať svedectvo šikovnosti pána Štefánika, ktorý dosiahol tieto výsledky bez toho, aby vzbudil pozornosť. Ale na Silvestra v Kite si Milan zapisuje. Spomínam na posledný silvestrovský večer, ktorý som strávil doma. Už nemám viac domovinu. A musím vďaľ. Mám úbohú matku a pomoci potrebných bratov a sestry. Tiež. Možno byť užitočnejším pre moje Slovensko. Ubolená mi je duša. A telo vysilené. Daj Boh lepšieho roku. Veľké nervové vypätie spravidla Milanovi výrazne zhoršuje jeho už aj tak zlý zdravotný stav. Ale vynikajúci odborník, doktor Monprofi, nepovažuje operáciu Milanovho žalúdka za nevyhnutnú. Ten však o jej potrebe presvedčí aj lekára. Na jar 1914 sú pacientom aj Slováci. Veľké nádeje s vidinou nového usporiadania monarchie vkladajú do následníka trónu Františka Ferdinanda a jeho belvederskej politiky, do ktorej je zapojený Milan Hodža. Slováci sú ďalej ničení všestranným útlakom. Dôvodom napríkoria vrchnosti národovcom je aj to, keď si cestovný lístok na železnicu pýtajú po slovensky. Deti sa učia náboženstvo po maďarsky, o maďarskom bohu. Hvezdár Štefánik vníma podoby francúzsko-nemeckého sporu a šachy medzi Nemeckom a Veľkou Britániou. Na európsku vojnu je zrelý aj Balkán. Po vojenských manévroch navštevuje mesto Sarajevo následník trónu, arcivojvoda František Ferdinand s manželkou. Ich vraždu využije najvyššia moc v Berlíne a vo Viedni na zdôvodnenie vojny ako jediného spôsobu ochrany ctí ríše. Rakúsko-Uhorsko 28. júna 1914 ústami ministra zahraničia Berchtolda telefonicky vyhlasuje vojnu Srbsku. O deň už rakúsko-uhorské delové člny pália z Dunaja na Belehrad. Z oázy krásy a pokoja, z cisárskeho letného sídla Bad Ischl sa 84-ročný cisár a kráľ obracia k národom v ríši. V Rakúsko-Uhorsku je 31. júla vyhlásená všeobecná mobilizácia. Hospital, hospital, mestečko v doline, čítaja uvidzi, čítaja uvidzi. Keď vojna pomine, či ešte uvidím tatička mamičku, či ešte uvidím, či ešte uvidím moju frajerečku.
pýtal, on pýtal. Mestečko v doline, či ta ja uvidzi, či ta ja uvidzi, keď vojna pomine.